Všetko, čo potrebuješ vedieť, aby si dokázala vizualizovať rovnako dobre ako Einstein, sú len 3 jednoduché veci. Aj Einstein používal techniku vizualizovania pri svojich objavoch. Ak chceš vedieť ako na to, tak poď sa pozerať ďalej. Dnes ti ukážem, ako to všetko zvládneš vďaka technike vizualizácie. Einstein si predstavoval vo svojej hlave všetky objavy. Predstavoval si každý jeden detail. Toto je presne technika, ktorú využíva aj NLP, vizualizácia. Predstav si svoj obraz vo veľkom. Zavri si oči. Navnímaj, čo by si chcela vidieť, čo by si chcela zažiť, ako sa tam budeš cítiť, aké veľké máš tie obrazy, či sú jasné, kontúrované, ostré. Zároveň si predstav konečný stav toho obrazu, ktorý tam vidíš. Navnímaj to, ako sa cítiš. Navnímaj každý jeden detail. S detailami urobíš veľké veci. Čím živšie si vieš predstaviť všetky obrazy v tvojej mysli, tak tým lepšie budú fungovať. Dokonca aj Einstein hovoril o tom, že čím ostrejšie sú tie jeho obrazy, tak tým je výsledok väčší. Chceš sa naučiť viacej o technikách, ktoré využíval aj Einstein? Ak ťa zaujíma pracovať so svojou myslou, už v januári otváram ďalší ročník NLP školy. Ak chceš vedieť viacej informácií, daj mi do komentára NLP škola.